nedeľu 14. apríla popoludní sa v priestoroch Hornošariského osvetového strediska uskutoční veľkonočný jarmok remesiel, viac už v nasledujúcej pozvánke. Hornošarické osvetové stredisko každým rokom organizuje stretnutia pred Veľkou nocou, ktoré sú zamerané v prvom rade na remeselníkov. Tento rok sa ich tu stretne viac ako 15. Treba povedať, že to budú remeselníci jednak s vajíčkami, jednak s tými tradičnými remeslami. A okrem toho sa budeme snažiť naučiť deti vyrábať prútené korbáče a všetko to, čo súvisí s Veľkou nocou. Veľkonočný kolorit budú dotvárať živé zvieratka a priestory hostí sa tak premenia na malý domáci dvor. Keďže máme výbornú spoluprácu s obcami v našom regióne, tak nebol problém zohnať malé kurčiatka, malé húsatka, kačiatka, malé zajačiky. Myslím si, že to bude naozaj zážitkové popoludne, najmä pre deti. Podujatie začína o 13. hodine popoludní. Hudobnými vstupmi ho obohatia ľudové zoskupenia Lazanka z Hankoviec, Slniečko z Bardejova a Mokroľužan z Mokroľuhu. O 16. hodine sa predstaví detské divadlo s predstavením o troch grošoch. Záver podujatia je plánovaný o 18. hodine večer. Tak teda, milí Bardejovčania a samozrejme aj všetci návštevníci Bardejova, boli by sme veľmi rádi, ak by ste prišli na kvetnú nedeľu do Bardejova, do priestoru Hornošarického osvetového strediska, kde vás pozývame na veľkonočný jarmok remesiel. Podujatie je určené pre všetkých tých, ktorí sa tešia na prichádzajúce sviatky, ale najmä pre všetky deti, ktoré si tu naozaj nájdu niečo pre seba.